Jedna z najväčších správcovských spoločností na svete, spoločnosť Fidelity, nedávno robila zaujímavý prieskum. Táto spoločnosť sa totiž snažila nájsť svojich najlepších investorov za celú svoju dlhoročnú históriu. A viete, na čo prišli? Tí úplne najlepší investori, čo dosiahli najlepšie zhodnotenia, boli už dávno mŕtvi. Čože? To nedáva zmysel. Ako je to možné? No je to úplne jednoduché. Tí najlepší investori jednoducho nakúpili určité akcie alebo ETF-ka ešte kedysi v minulosti. No a oni bohužiaľ postupom času zomreli, ale to portfólio po nich ostalo. No a čo nám z toho vyplýva? Podľa štatistík pasívne investovanie poráža to aktívne. No a čo to znamená pre vás? Jednoduchý index S&P 500 porazí až 90% aktívne spravovaných fondov. No ako je možné, že tie najlepšie mozgy, tí najlepší investori, tí najlepší správcovia aktív nedokážu dlhodobo dosiahnuť také výsledky ako proste jednoduché S&P 500? Odpoveďou sú poplatky. Keď sa nad tým zamyslíme, tak to dáva logiku, pretože keď pravidelne mesačne posielam niekde peniaze, tak tam mám veľmi nízky poplatok, ale keď si vyberiem nejaký fond, kde stojí nejaký manažer alebo tým analytikov, ktorí tam tradujú a ktorí to musia analyzovať, tak oni si častokrát pýtajú vstupný poplatok, je tam nejaký mesačný poplatok a častokrát aj poplatok zo zisku. No a keď sa tie poplatky sčítajú, tak koniec koncov tento fond zarobí menej ako to S&P 500. Rovnako podobné to môže byť aj u niektorých sprostredkovateľov, ktorí majú celkom vysokú províziu a preto vy prvé roky investovania vlastne platíte tú províziu. Ale to už nemusíte, a ako na to sa dozviete v tomto videu. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a toto bude trochu iné video, na ktoré ste zvyknutí, a preto, ak sa vám bude páčiť, dajte nám odber, dajte like a napíšte nám do komentáru, do čoho investujete vy. Štatistiky sú neúprosné a až 90% aktívne spravovaných fondov nedokáže poraziť S&P 500. A preto si v tomto videu povieme, ako automatizovane investovať a do čoho. Ja na automatizované investovanie využívam veľmi obľúbeného brokera XTB, ktorý má mimochodom aj licenciu od Českej národnej banky alebo Národnej banky Slovenska, má kancelárie v Prahe aj v Bratislave a je aj v českom jazyku. Na dokonca možno sledujete aj ich YouTube kanál Tomáša Vránku alebo Mareka Nemkyho, ktorí pravidelne pridávajú rôzne analýzy. Takže ja pre automatizované investovanie používam XTB. Ak tohto brokera ešte nemáte, link máte dole v popise, môžete si stiahnuť aplikáciu alebo založiť účet. Budem rád, ak to bude cez náš affiliate link, pretože to pomôže v našej práci, aby sme mohli videá tvoriť ďalej. A keď už si to stiahnete a nainštalujete, tak si tam musíte overiť totožnosť. Je to úplne normálne a bežné. Predstavte si to tak, že by ste si zakladali v banke účet, tak taktiež sa tam musíte overiť, pretože keď už investujete, tak musíte byť overení. A prejdeme na aplikáciu v mobile. Dáte si vytvoriť investičný plán. Tam uvidíte hneď niekoľko ETF fondov a ich rizikovosť. Ja vám v ďalšej časti videa poviem, že do ktorých ETF-iek investujem ja a ktoré sa mi napríklad páčia, ale tu vidíte hneď zoznam nejakých odporúčaných ETF-iek. Máte tam takisto rizikovosť od 1 do 6, kde jednotka je malé riziko, 6 je naopak veľké riziko. A vy si tieto ETF-ka môžete rozkliknúť, môžete si zistiť, z čoho sa skladajú, či sú akumulačné, distribučné, či sú v eurách alebo dolároch a čo vlastne obsahujú. Ak vám poviem ETF-ka, celkovo investovanie do ETF-iek nič nehovorí, tak ja už som v minulosti nahral aj video, všetko o ETF-kách, čo potrebujete vedieť, je to toto video a link na toto video vám takisto dávam dole do popisu a do komentáru. Takže ak vôbec neviete, čo sú to ETF-ka, tak vám odporúčam začať týmto videom, no ale poďme späť do aplikácie. Následne si tam vybereš ETF-ko, napríklad to, ktoré kopíruje S&P 500, no a klikneš ďalej. Keď si vybereš len jedno ETF-ko, tak je to veľmi jednoduché, lebo vlastne celý tvoj vklad pôjde do tohto jedného ETF-ka. Keď si tam vyberieš dve ETF-ka, napríklad ETF-ko, čo kopíruje S&P 500 a Nasdaq, tak zrazu si tam vieš vytvoriť aj koľko percent tvojho vkladu do ktorého ETF-ka pôjde. Môžeš to nechať 50 na 50, alebo keď máš niektorého obľúbenejšieho, môžeš to dať aj 80% na 20, je to len na tebe. Následne si vytvoríš investičný plán. Tento investičný plán máš vytvorený a potom už jediné, čo ti treba doriešiť, je, akým spôsobom dostaneš peniaze do XTB. No a máš tam 3 možnosti. Môžeš použiť debetnú kartu, ktorá je extrémne rýchla, peniaze tam máš za pár sekúnd, ale tým, že je extrémne rýchla, je samozrejme aj najdrahšia. Druhá možnosť je bankový prevod. Môžeš si tam pravidelne posielať peniaze, ale to trvá niekedy aj 1-2 pracovné dni. A preto možnosť, ktorá je obľúbená, ktorú využívam aj ja, je, že si to môžem dať do svojho XTB účtu.
a následne už dám iba vykonať príkaz. Na tento investičný plán spôsobí to, že vy si tam viete nastaviť presne, v ktorý deň sa vám dané ETF-ko nakúpi, za akú sumu. Ak tam máte viac ETF-iek, tak jednoducho aj v akom pomere. Všetko máte automatizované s nízkymi poplatkami v našom jazyku od licencovanej spoločnosti. A keď už viete, ako to urobiť, tak ktoré ETF-ka nakupovať? Asi najznámejšie S&P 500. Je to 500 najväčších amerických firiem, ktoré tvoria až 80% ekonomiky USA. Ak sa pozrieme na posledných 50 rokov, tak priemerné zhodnotenie S&P 500 bolo na úrovni okolo 9 až 10%, a čo je naozaj vynikajúce. Samozrejme je to dlhodobý priemer. S&P 500 malo roky, kedy narástlo za jeden rok aj o 30% a takisto malo aj krízové roky, ako bol napríklad rok 2008 alebo 2022, kedy S&P 500 aj výraznejšie klesalo. No a preto je práve veľmi dôležité investovať dlhodobo. A dlhodobo S&P 500 dosahuje práve tých 9 až 10%, ale pozor, tu dávam disclaimer. Minulá výkonnosť a minulé zisky nie sú nikdy v investovaní zárukou tých budúcich ziskov. Avšak, keďže investujete do tých 500 najväčších amerických firiem, kde áno, sú tie klasické firmy ako Apple, Microsoft, Amazon, Meta, či obľúbené ako Netflix, či Nvidia, tak presne tieto firmy nakupujete v S&P 500, no a každá firma tam má svoj podiel podľa jej veľkosti. No ak sa vám zdá teraz tých 9 alebo 10%, že naozaj málo, že to není pre vás nič zaujímavé a vy potrebujete raz rýchlejšie, tak úplne v skratke vám predstavím fenomén, ktorý Albert Einstein nazval ďalším divom sveta, a to je práve to zložené úročenie. No ak mi neveríte, tak sa poďte so mnou pozrieť. Povedzme si, že by ste dávali 100 € mesačne. Očakávaný výnos je zhruba tých 9%. Samozrejme niekedy je viac, niekedy menej ročne. Dĺžka investície na 20 rokov, váš vklad 100 € by bol mesačne, čiže by ste robili pravidelný vklad 100 € mesačne. Celkovo by ste nainvestovali okolo 24 100 €, z toho úrok by bol 43 000, takže by ste o 20 rokov pri vklade 24 000 mali 67 000 a to je viac ako 200%. Tuto máte rozpočítané ešte v rokoch. Na teraz je tá najväčšia sranda. Pozrite sa, čo robia roky. Pri 20 rokoch je to suma 67 000 €, ale ak by ste investovali 30 rokov, tak sa za 67 000 € dostávame na neuveriteľných 184 000 € a vy ste neurobili nič iné. Mali ste rovnaký vklad, len ste investovali nie 20 rokov, ale 30 rokov a vaše konto narástlo zo 67 000 na 184 000 a to je vlastne čaro toho zloženého úročenia, kde zo začiatku to naozaj ide pomaly, ale čím dlhšie investujete, tým to naberá vyššie grády a pozrite sa, aký spad to má po 24. roku investovania. Teraz už možno chápete, prečo tí najlepší investori boli tí, čo zomreli, pretože oni niečo nakúpili na začiatku, no a rokmi to proste rástlo. No a vy môžete mať dve stratégie. Môžete kupovať samozrejme pravidelne za nejakú fixnú sumu, no a keď ten trh bude klesať, tak tú stratégiu môžete napríklad vylepšiť aj tým, že váš vklad budete zvyšovať. Tým pádom budete nakúpovať viac jednotiek za menej peňazí. Ale všeobecne doporúčaná stratégia je zvoliť si mesačne sumu, ktorú budem investovať a tu naozaj dlhodobo pravidelne investovať. Okrem S&P 500 je veľmi známy aj technologický sektor zastupujúci americké spoločnosti a to je Nasdaq 100. Toto je už za mňa trochu rizikovejšie ETF-ko, pretože tam špekulujete len na Spojené štáty americké a len na technologický sektor. Áno, je pravda, že posledné roky sa mu veľmi darí a spoločnosti ako Apple, Microsoft, Meta, Netflix, ale hlavne asi Nvidia robia rekordné zisky, ale nemusí to byť tak vždy. Takže toto ETF-ko je za mňa už trochu špecializované, trochu rizikovejšie, ale medzi investormi je veľmi obľúbené. No ak by ste chceli diverzifikovať na celý svet, tak vám odporúčam ETF-ko MSCI World, ktoré má samozrejme o niečo nižšiu výkonnosť ako S&P 500, ale tam jednoducho diverzifikujete už naozaj do celého sveta. Nešpecializujete sa len na jeden typ firiem ako v prípade Nasdaqu, nešpecializujete sa len na jednu krajinu ako sú Spojené štáty americké, ale MSCI World investuje do najväčších spoločností na celom svete, vrátane Spojených štátov amerických, Európy, Ázie a Južnej Ameriky. Na tých ETF-iek si tam samozrejme môžete zvoliť koľko chcete a nakombinovať ako chcete. Toto bol odo mňa len taký tip alebo možno inšpirácia, pretože to S&P 500 je najznámejšie. Tak mi kľudne napíšte do komentáru, do akých ETF-iek ste sa rozhodli investovať, no a ja vám držím palce.